blížia sa Vianoce a ak hľadáš niečo, čo ti odľahčí mysel, tak si určite nezabudni pozrieť seriál Odio il Natale, ktorý nájdeš na Netflixe. Je to taliansky seriál, je o protagonistke, o hlavnej postave Gianne. A Gianna je una ragazza, jedno dievča, ktoré v podstate povedalo svojim rodičom a celej rodine povedala, keďže všetci jej súrodenci sú zadaní, majú niektorí aj deti a ona bola dlho sama, tak povedala, že ona privedie svojho partnera na štedrý deň, na tú hlavnú večeru, lenže ona nikoho nemá a tak sa snaží niekoho zohnať. A je to fakt veľmi vtipné, ja už to pozerám, toto bude už naozaj tretí rok, čo to budem pozerať. Túto sériu nájdeš teda na Netflixe a má dve série. Ak ste tento seriál videli, tak mi dajte vedieť, čo si o ňom myslíte, pretože pre mňa je to fakt úplne, že klasika, ktorú musím vidieť. Niečo také ako z môjho detstva sám doma, tak Odo il Natale musí byť. Čau!